kolo je tretie určite pre Blecka. A to druhé kolo je preto otázne, že som sám zvedavý, ako to dopadne. A ku komu sa bodoví bodovcovia pripoja, tu to ešte raz vidíme. To tretie kolo. On sám to zvedavý. Akcelka ven s jeho nežnou polovičkou. Takisto sú vaše Pesula Fajnečová. No poďme. Yeah. Dámy a páni, poprosím velikánsky potles pre hlavný zápas. Poďme, poďme. A víťazom hlavného zápasu 3-0 Červený roh Andreas Flexky Stolári! Dajte rešpekt, dajte rešpekt.